Viete, čo je šmolc, cvíčala, kakarec, klonka, stupary, či pajta, taličky alebo buchary? Sú to výrazy, s ktorými by si poradili tí skôr narodení, ale v Máčove na tradičných gazovských dvoroch ste sa to mohli dozvedieť aj vy. Zbierame exponáty, ktoré máme nainštalované v gazdovských dvoroch a postupne ich zveľaďujeme a dávame do takého stavu, aby vydržali, aby to ľuďom pripomínalo, tým starším, doby, keď oni v podstate s tým pracovali. Máme 13. ročník Máčovských gazdovských dvorov, spojený so zrazom veteránov traktorov, veteránov a ďalšej poľnohospodárskej a inej techniky. Toto všetko zastrešuje občianske združenie Hypo Máčov, teraz za spolupráce i Trenčianskeho samosprávneho kraja, regionálne kultúrneho centra Prievidza, Hornonitrianskeho múzea, obce Diviaky nad Nitricou, Matice Slovenskej. Ako by sa podobná akcia zaobišla bez dobrého guláša s čerstvým chlebíkom? Súťažné družstvá z blízka aj ďaleka v prvom dvore súťažili, kto vie guláš uvariť najlepšie, každé podľa svojho originálneho receptu. Tajné veci sa neprezrádzajú. V prvom rade. Mesko od mesa šéf je tu, ktorý doniesol meso, zabezpečil. Takže aké máme mesko? Diviak. Diviak a jeleň. Bravčovina a trošku divinky. Aby sme zmiatli polovníkov, lebo oni vždy musia vyhrať. Majú diviny, tak reku zamiešame, aby to mali rozhodcovia ťažšie. A motokrosovému kuchárovi guláš vyšiel. Stal sa neskôr celkovým víťazom súťaže. Len pár metrov od gulášmajstrov sa tiež čosi varilo, ale vôňu gulášu to veru nemalo. Tu sa prevádza pálenie smoly. Takáto pyramída sa uloží z dreva, najlepšie z borového, čím viacej živice alebo hrčí alebo grží, ak sa to ľudové volá. Poukladá sa to do tej pyramídy, zasype sa to zemou a zhora sa to zapáli. Nedokonalým spalovaním by nám mala vytekať také mazivo, to je šmolc, čo sa používalo kedysi na natieranie vozov, na osky, na staré brány, fúrik sa na strehu. A použitie bolo široké, sudy sa po zmiešaní s lojom vytierali, koža impregnovala a v starej medicíne sa tekutinou aj dezinfikovalo. Boli sme zvedaví aj na chytanie cvíčal. Náš sprievodca nám záhadného tvora a jeho lovenie priblížil. Je to vták veľkosti drozda, buď plavého, alebo čierneho, troška väčší. A do takto jedného kila išlo 6 až 8. Brali to farári, notári a vyššie postavení ľudia na dedinách a meste, ktorí to mali ako delikatesu. Cvíčali sa chytali na lep z imela, ale jednoduché to určite nebolo. Natierali sa tie lepáky, tie paličky, ktoré sa usádzali do takýchto chytákov. Zavesilo sa to a keď si ten vták, tá čvíčala, ako nazvané, to je ľudový názov čvíčala, drost švikotav je to, sa odlepev, dávalo sa do týchto klietkov. Potom putovali živé vtáčiky k vyvoleným gurmánom v špeciálnych košíkoch. V exkurzii minulosťou sme sa s Antonom Javorčekom dostali ku kakarcom, ktoré pomáhali koscom. Poobzerali ošítku na zbožie, kanku, v ktorej sliepky znášali vajíčka. A vysvetlil nám aj, čo je ostrva, čo sušák. Problémom v Máčove bolo, kam sa pozrieť skôr. Staré pluhy, brány, rebriniaky, vozy, hasičské striekačky, ale aj motory, ktoré poháňali iné stroje a pomáhali ľuďom pri práci. Toto je tzv. Stabilák, ľudovo povedané stabilák stroj. To sa používa, ako vidíte, na mláťaní, alebo aj na inšie, kde nebola elektrika, alebo napílenie dreva, baráke na pohon, čo bolo, tak to ťahalo. Len pár metrov od slnečnej gulášovej a motorovej horúčavy bolo príjemne až chladno. V prednej izbe starého domčeka sedeli dve dámy. Tá kúsok skôr narodená sedela za tkáčským stavom, mladšia vyrábala bábiky. Vlaky na to vyrábali koberce, robili sa z látok, zo starých látok, ktoré sa nastrihali na malé kúsky. A na tomto stroji sa to spracúvalo počas zimy, počas voľných dní, keď mali tie ženy. No a potom buď na tom zarábali, alebo mali doma, zužitkovali. Zatkám to takto, že vlastne má tu priestor. Nebude nikto.
teraz ja musím urobiť s tým druhou stupajou vlastne. Tak to prehodím. Tu sa mi to prekryží. Vlastne, že to ja prekryžím, tak sa mi to nevytiahne. Zatlačím zase, ono mi to zatlačí. Kolegyňka pani Vierky sedela pod okienkom a mala tiež plné ruky práce. Robím babiku, ako bola ešte keď boli naše babky malé. Naučila ma to teta Vierka a robím to vlastne z uteráka a zo starých nitiek. Našou ďalšou zastávkou pri putovaní Máčovom boli tkáčky z Hornonitrianského múzea. Tu sme sa opäť mohli presvedčiť o šikovnosti našich predkov, ale aj našej ďalšej sprievodkyne minulosťou. Pracujem v Hornonitrianskom múzeu ako konzervátorka textilu a popri svojej práci si často vyskúšam aj niektoré starodávne techniky textilné. Ono sa to vlastne, je to také automaticky, že sa to nevylučuje. Keďže niečo chceme opraviť, tak musíme vedieť, ako to bolo robené. Takže jednou z takýchto techník bolo aj tkanie na kartičkách. Takéto tkanie na kartičkách je v princípe podobné ako tkanie na krosnách. Takže musí byť natiahnutá osnova, ktorá sa teda naťahuje aj na krosnách a pomedzi kartičky, teda pomedzi nite, ktoré mi rozdeľujú tieto kartičky, tieto sú štvorhrané, tak prechádza útok. Takže prejdem útok, sa hovorí, že člnok a útok, pretože tie nite ako keby útočili na tie nite v osnove. Takže prešla som si na jednu stranu a teraz mám tu taký vzor, dúfam, že pôjdem dobre, pretože pri tom musím premyšľať. Takže teraz by som mala točiť, aspoň dúfam, dopredu. Všetky kartičky, tento vzor je taký, že tento vzor sa vytvoril tým podľa toho, ako som natiahla tie nite. Takže ono je to už to také zložitejšie, podľa farebnosti a podľa postavenia kartičiek. Tento rýchlo kurz by určite nestačil na pochopenie a zvládnutie zložitej tkáčskej techniky. Môžeme opäť len oceniť dôvtip a zručnosť našich praprababiek. Nejako nás ťahalo o domček ďalej, možno preto, že sa z neho šírila príjemná vôňa čerstvo napečených cesnakových posúchov a voňavého chlebíka. Ešte teplejšie ako pri peci na chlieb bolo v kovárskej dielni. Trochu sme zavadzali, ale chceli sme všetko vidieť a počuť. Majster kováč vyrábal maličkú podkovu, ale tak, ako sa to robí pri výrobe riadnej pre koníka. Už len vyrovnávam, už je hotová. Trošku zrovnám a môže ísť do vody. A darček pre šťastie bol o chvíľu hotový. Gazdovský život v minulosti bol plný roboty okolo domu, statku, na poli, ale našla sa aj chvíľa pre zábavu. Ako malina, huja, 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 ja, tečie voda kalna, huja, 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 ja, tečie voda preč. Bolo na čo pozerať na 13. gazdovských dvoroch v Mačove. To, ako to robí Anton Blaho a jeho občianske združenie Hypo Mačov, môže byť príkladom aj pre ďalšie obce. Veď prázdnych starých domov je dosť a určite aj schopných partií, ktoré si vážia tradície našich predkov, tak ako v Mačove. Gazdovské dvory majú aj veteránsku traktorovú časť. Tá sa ale začala pred rokmi konskými pohonmi. Tento zraz veteránov a traktorov je vlastne pokračovaním gazdovských dvorov a vlastne tých konských záprahov, ktoré sa tu konali. Po 10. ročníku sme povedali, že vzhľadom na náročnosť sme prešli na zraz traktorov. Začínalo to tým, že my sme to tu na Mačove s kamarátmi aj z okolitých susedných dedín začali, takže tie svoje traktoriky, ktoré sme mali v garážiach alebo v odvoroch, tak sme prišli s nápadom, že by sme to mohli tak zorganizovať. Postupom času, po určitom druhom ročníku sa prihlásili už aj zo susedných dedín a vlaňajší tretí ročník, či štvrtý, tretí ročník bol, že sme tu mali 21 dedín.
Dnes sa zrazu a aj súťaže zručnosti zúčastňujú staršie aj novšie traktory a aj veľa doma zhotovených strojov. Je tu vopred vyhlbená jama, ktorá je napustená nejakou vodou a vlastne tu sa ukáže, ktorý ten traktorík, ako, koľko konských síl má. A vlastne je to aj s tým, že robili sme to na čas, ale zistili sme, že vlastne nie je to až také dobré, keď je to na čas, lebo tie traktoriky potom na tej trati skákali. Bolo to dosť nebezpečné, tak sme prešli s tým, že vlastne to bude trať zručnosti a táto trať zručnosti bude spočívať v tom, že ako ten šofér pozná ten svoj traktorik v tom náročnom teréne. Súťaž sa začala až neskôr, ale chalani nám ochotne ukázali, ako to zatiaľ na sucho vyzerá.